Táto skladka sa vytvárala už niekoľko desiatok rokov. Ľudia na toto miesto alebo na miesto terajšej skladky vyvážali rôzne odpady, či už stavebný odpad, komunálny odpad. Niekoľkokrát to bolo čistené, ale pravdepodobne Krompašania si zvykli na to, že je to miesto, kde si môžeme vyviesť odpad bez poplatku. No a je tam značné množstvo odpadov, pokiaľ som počula, tak asi 70 tón. Zavidela som starostnú zo západného Slovenska, že sa tam niečo také deje, že nemusia vynakladať vlastné finančné prostriedky na likvidáciu čiernych skladok a si myslím, a kedy prídeme na východ. A ja som skutočne, nechcem povedať, že šťastná, ale som veľmi rada, že došlo to až do Krompach a v Krompachoch. Keďže máme množstvo problémov, tak keď niekto za nás vyrieši tento problém a zlikviduje sa čo len jedna čierna skladka, tak budeme veľmi radi a Krompašania budú veľmi povďační. Toto je taká prvá lastovička a ďalšími likvidáciami ďalších skladok by sme chceli postúpiť ďalej. Takže ja dúfam, že Krompašania to privítali tak ako ja a ja som skutočne vďačná tým, ktorí sa o to pričinili, čo len maličkou čiastkou, takže skutočne veľmi ďakujem. Veríme, že táto akcia bude mať kladný ohlas aj v odbornej verejnosti, hlavne u ľudí, ktorí žijú v týchto mestách, ktorí si uvedomia, že vlastne to životné prostredie a za životné prostredie sú zodpovední sami. To znamená, aby na tie miesta, ktoré dnes vyčistíme, zlikvidujeme, sa už ten odpad nedostal. A veríme, že tie záťaže, ktoré sú aj v tomto meste, v Krompachoch, zlikvidujeme za pomoci aj možno kompetentných orgánov Slovenskej republiky, aj v spolupráci s mimovládnymi organizáciami. Spolupracujeme aj s Mestským úradom, aj vlastne s obcami, ktorí zabezpečujeme tieto aktivity. A veríme, že nám v tomto pomôžu, to znamená aj v nejakej komunikácii, v propagácii takýchto aktivít, kde my samozrejme, my ako odborná firma sa snažíme formou tlačovín, možno aj nejakých printových a nejakých príspevkov miestnych televíznych spoločností apelovať na to, aby takéto skladky nevznikali. Tá skladka je približne možno 40 rokov, kde je to navážané odpad z lokality z okolia. Ako vidíme, je to sútok Slovinského potoka, ktorý je pred nami, a Hornádu, ktorý sa ťahne tamto v pozadí. Táto skladka sa ťahne, ako stojíme, asi 100 metrov až po sútok Hornád. Odhadujeme zhruba 150 až 200 tón odpadu. Je tu odpad, ako uvidíme, či komunálny, či stavebný, či zo zelene, hlavne zo zelene uvidíme, ako ešte to triedíme, čiže odhadujeme, že zhruba nejakých 20-30 tón sa ešte vyseparuje z tohto a zužitkuje na štiepkovanie, na vytapanie a na tieto záležitosti. Máme tu vozidlo, ktoré je k dispozícii, má 10 kubíkové kontajnery, do ktorých sa buď ručne alebo strojne sa to nahádže a odvezie sa to na skladu Kudelník 2 do Spišskej Novej Vsi, ktoré má na to oprávnenie. Je to zhruba 28 km stojí. Všeobecný zmysel sú tam dve základné veci. Jedna je samotné publikovanie výzvy Vyčistíme si Slovensko a rozšírenie informácií o tom, že ukladať odpad na takéto nelegálne skládky je protizákonné. A jednak šírenie nejakých environmentálnych informácií o tom, aké sú možnosti nakladať s odpadom, že toto naozaj nie je nutné. A tá druhá vec je naozaj reálne aj niečo vyčistiť. Pomôcť trošku tej krajine, aby to nemalo len taký teoretický, edukačný význam, ale aby to malo aj nejaký praktický výstup. Tak to je vlastne to, že sa časť toho odpadu, čo nám tu špatí v krajine, čo nám robí problémy, tak čas sa naozaj zväzie, zlikviduje a zbavíme sa. Kľúčové bude nastavenie systému. Nejaký systém nakladania s odpadmi existuje, je to napríklad zákon. Teraz sa ale veľmi otvorene diskutuje o tom, že zákon sa mení, tak aký spôsob, aký systém nastavíme. V rámci tohto my sme napríklad pripomienkovali aj tú zákonnú normu. A je samozrejme, že v rámci tejto jednorázovej akcie sa nám nepodarí vyčistiť celé Slovensko. Áno, odhaduje sa približne, že tých čiernych skladok je až 6 000 na Slovensku, na celom území. Je jasné, že v rámci tejto jednorazovej akcie to celé nevyčistíme. Vyčistíme časť toho problému, zvyšok toho naozaj dostane na bedrá samosprávy štátu a na to postupne budeme mali začať tieto environmentálne záťaže, tieto staré čierne skládky likvidovať, tak aby jednoducho sme si jedného dňa mohli povedať, že naozaj toto už nepredstavuje vážny problém.